Slávnostným sprievodom sa v nedeľu 12. júna začali pezínske mestské slávnosti. Na radničné námestie boli prinesené privilégia Ferdinanda III., ktorými sa v roku 1647 stal Pezinok slobodným kráľovským mestom. My, ktorí sme z výsosti jeho milosti cisára doniesli túto listinu, ktorá je iná než všade inde vo svete, lebo je tak rozsiahla, že si zaslúžila pevnú väzbu. Nuž tak teda, nám nezostáva nič iné, len vám ju slávnostne odovzdať a zábava v meste Pezinok môže po právu začať. Vážení Pezinčania, boli sme svedkami historickej udalosti spred 375 rokov, kedy naše mesto sa stalo výnimočným slobodným kráľovským mestom Pezinok. Od tohto okamihu sa začali písať výnimočné dejiny a história, kultúrna, spoločenská, vinohradnícka a všetky ostatné veci s tým spojené, ktoré predstavujú slobodné kráľovské mesto ako výsady trhu, meča, ale aj ostatných iných privilégií. Následne po prevzati privilégií boli primátormi Pezinka a svätého Jura slávnostnou salvou z dela otvorené pezinské mestské slávnosti. Vzácny dokument, originál privilégia Ferdinanda III., ktorým bol Pezinok 14. júna 1647 povýšený na slobodné kráľovské mesto, ste si mohli počas mestských slávností pozrieť v Mestskom múzeu Pezinok. Tu budú dokumenty vystavené až do 27. júna. Privilegiálna listina Ferdinanda III. Je vlastne listina, ktorou tento panovník 14. júna 1647 povýšil Pezinok na slobodné kráľovské mesto. To znamená, že Pezinok dosiahol ten najvyšší status v hierarchii samosprávy Uhorského kráľovstva, ktorý vôbec mesto mohlo dosiahnuť. Znamenalo to, že jeho jediným pánom bol panovník, respektíve jemu podliehajúce, jemu patriace inštitúcie. Toto privilégium je trvalo uschovávané v štátnom archíve Bratislava, pracovisko archívu Modra. No a pre túto príležitosť tohto ročného 375. výročia nám ho teda láskavo zapožičali. Vystavenie originálu privilégií bolo sprievodným podujatím pezínskych mestských slávností, ktoré premiérovo pripravilo v našom meste Pezínske kultúrne centrum spoločne s mestom Pezinok a partnermi. Týmto podujatím sme ľuďom chceli pripomenúť, že dnes, alebo v tomto týždni, mesto Pezinok oslavuje už 375. výročie od udelenia privilégia a je to taký medzník, ktorý si treba pripomenúť. 2 roky bola pandémia, nedarilo sa nám s ľuďmi viacej pracovať a chceme, aby ľudia na takéto zaujímavé výročia a svojho mesta hlavne nezabudali. Je to vlastne oživenie tradície z roku 1647. K programu a k jeho tvorbe sme naozaj zodpovedne pristupovali. Poradili sme sa aj s Petrou Pospechovou, ktorá nám presne usadila do tých historických súvislostí toto podujatie, lebo ja sa priznám, že som ani netušila, že už ide o novovek. Podarilo sa nám osloviť spoločnosť, ktorá sa venuje novoveku. Na radničnom námestí ožili v nedeľu historické udalosti z roku 1647. V bohatom programe ste si mohli pozrieť šermiarskú zábavu šlachty. Malých, ale aj veľkých zabavila delostrelecká show, ktorá narobila na radničnom námestí poriadny rachot. Pezinské mestské slávnosti ponúkli aj tanečné vystúpenia, ktoré dominovali 16. a 17. storočiu. Naučiť sa ich mohlo s tanečníkmi aj publikum. Nemenej zaujímavá bola aj historická fashion show o silných ženách. Ako sa obliekali napríklad Alžbeta Bátori či Katarína Pálfy, ste sa dozvedeli počas módnej prehliadky.
Atmosféru prvého ročníka pezinských mestských slávností si môžete ešte pozrieť v záverečnej rubrike Bez komentára.